Xmind, ako dostať mapu z počítača do cloudu Xmind. Ako na to? Tak poďme. Mapu otvorím, nejakú mapu, prieskumník, dokumenty. Už som hovoril, že Ctrl F alebo F3 je v pravo hore hľadať. Dajme tomu, že tam dám, že hviezdečka bodka. Xmind je všetko s príponou Xmind. Vidíte tu milníky Slovenska, to sme robili naposledy, no skúsme milníky Slovenska otvoriť v Xminde. Už sa to otvára, maximalizovať. F11, aby som to videl celé. Takúto mapu chcel by som dostať do cloudu, čiže niekam na webovú stránku, ja tvrdím, že je teda nejaká webová stránka Xmindu, takzvaný môj cloud, kde sa ja prihlásim a môžem robiť v cloude. Čiže ani nemusím mať nainštalovaný Xmind, chcem povedať. A ten cloud sa dá otvoriť aj mobilom, čo je významné, že? A potom môžem pomocou mobilu robiť v tom istom cloude. Dobre? Tak, čiže toto je jedna verzia aj v počítači a druhú chcem mať v tom tzv. Cloude. Dobre? Tak, ideme na to. Do cloudu. Normálne by to mohlo byť asi tak, že tu vpravo hore je nejaká taká šipočka hore a to znamená, že do cloudu. Napríklad. Má to tak, tuším, Mindomo. Alebo tu vľavo hore máte menu a väčšinou tu hľadáme príkaz Upload to Cloud alebo Save to Cloud. To by mohlo byť vo File. No pozrieme File, File, Upload, Save. Nič také. Jediné, čo tu vidím, je Share. Share. Share, že vraj. Submit do galerie, čiže môžem to predstavte si poslať do nejakej galérie a tak ďalej, ale to nie je, že do môjho cloudu. Takže s ľútosťou vám oznamujeme, že vaša mapa sa nedá z aplikácie Xmind uložiť do cloudu. Dúfam, že teda nikoho nezavádzam, ale ja tu nevidím nikde príkaz, ani tools, ani view, to je len prezerať, pozerať, ani help. Vidíte, že ja som prihlásený pri tom v tejto aplikácii. Sign out, môžem sa odhlásiť. Ani tu nevidím cloud. Čiže mohli by sme sa pozrieť možno do user guide, hej. No skúsme user guide, či nájdeme na webe. Našiel som get in help, čiže get in help, no a user guide, dobre, a teraz dobre, tu je user guide, len tak rýchlo. Upload. Je to len, že sharing to Xmind Gallery. Dobre, to vám ukážem, to je niečo iné. Ale nie je to nič takého, že upload do cloudu. Čiže proste výsledok je taký, že tu proste, na rozdiel od Mindomo, nehľadajte príkaz, že upload to cloud, tu neexistuje. Ale ja skúsim Mindomo rýchlo spustiť. Že ako je to Mindomo? Tam dám, že vraj, recent mapu, tiež mám nejaké milníky, alebo planety slnečnej sústavy mi niekto poslal. Alebo ja som to robil. Aha, to som robil ja v minulosti, dobre. Takéto niečo. No, pozrite sa. Mindomo to má krásne. Tu máte Cloud Sync, toto je, že upload, this diagram, tu Mindomo Cloud. A ďalej to máte aj Cloud, upload to Cloud. Čiže dá sa. Keby som mal platenú verziu Mindomo, tak to bude fungovať. Čiže toto je také normálne, logické. Čiže Mindomo tiež funguje tak, že jedno úložisko máte v počítači a druhé úložisko máte na webe mindomo.com, váš cloud. Máte dve úložiska. Cloudové a vaše lokálne. A tu máte krásne vpravo hore, upload aj tu. Takže Mindomo to má perfektne urobené, zatváram Alt F4. Bohužiaľ, Xmind sa ešte niekedy musí učiť od nich. Žiadny upload. Takže takto to nebudeme robiť, ten cloud, ten upload. Takže vám ukážem, ako to musíte urobiť. Jednoducho to urobíte tak, že choďte na webovú stránku Xmind, to je tu. A na webovej stránke Xmind, toto Xmind AI by malo byť, alebo tu hľadáte niekde možno, že cloud. Veľmi zle to tu urobili, toto je vstup do cloudu, alebo možno, keď sa tu prihlásim, vidíte? Keď sa to možno prihlásim. Dobre, toto by malo byť cloud. Xmind AI. Je tam aj podpora umelej inteligencie. Áno, preto to dali, že AI. Skúsim. Xmind AI si treba zapamätať. A keďže som tam bol v minulosti prihlásený, tak už som tam prihlásený hneď. Tu vľavo vidíte Roman Malík. Dobre?
Super. No a teraz, tu treba hľadať príkaz, nejak, že dostať sem z počítača mapu. No ako to urobíme? Tri bodky? Nie. Bude to naozaj tu? Som to dobre? New map skúsim. No to je len, že prázdna mapa, to je len takáto new map. A som naozaj správne teda? Toto je new map. Tak ako to urobíme? Som správne? Recent team nechcem. Roman Malík. Možno, že nie som správne. Sign out. Odhlásiť sa nechcem. To už sú mapy v tom mojom cloude. To je v poriadku. Dobre. Zdieľané mapy to nechcem. No ako to robím? Nová mapa. A že z cloudu. To tu nevidím. To nie je ono. Že by som sa nejako pomýlil. All teams Roman team. Dám, že Romanov team. Ale to je to isté. Á, výborne, takže predstavte si, že Teams, Romanov tým, čiže ja tu môžem vytvárať tzv. Týmy a potom ľudia, čo budú v mojom týme, dobre, vidíte, že team members, no, to sme si ani nehovorili, tak ľudia, čo budú v mojom týme, tak tie moje mapy môžu vidieť, dobre, no a hurá, takže musím dať, že môj tým upload files from your device. Čuk. Jasné. Chceli sme milníky Slovenska Xmind a už to sem ide. Takže do týmu ťuknúť. Á, bože, ale to tí robia, že? No a kde? A tuto to máme, milníky Slovenska. Výborne, takže týmu, Romanov tým, upload. Vidíte, že dokonca môžem tu robiť aj new folder, nový priečinok a tak ďalej a tú novú mapu. Ale to neskôr. Len som chcel sem tú mapu dostať. Výborne. A teraz tu je jeden klik, že či ju teda otvorím a môžem na nej pracovať. Výborne, je tu. Takto ju môžem hýbať. A zdá sa, že s ňou môžem pracovať, lebo práve tlačidlo myši, insert, to je to isté, ako sme mali v počítačovej aplikácii. Tu je zase fold. A zase práve tlačidlo myši, unfold. A podobne aj tu máte príkazy. Dobre? Tak. A je to nazvané, že tree chart. A tiež poznáme, že sheets, hárky, čiže mám tu v skutočnosti dve mapy. Si zapamätať? Nejaké to spomalené, klikám na to a nič. Sa to nejako spomalilo, prečo? Nejde to a tree chart a tu je timeline vertical. Aha, dobre, rolujem, myšou to rolujem. Takže hurá, dostali sme to sem. Teraz, mapa je otvorená. Ako ju zatvoriť? Vľavo hore, hamburgerové menu, back to files. Čiže táto obrazovka je akože files, hej, súbory. Dobre, nejaký prieskumník súborov. Správca súborov, Romanov team, má tieto mapy. Skúsme ešte, že team members, Roman Malík, invite to team, a mohol by som vás pozvať do môjho týmu a mohli by ste potom spolupracovať so mnou na tých mojich mapách. Že? Tak, Romanov team, nastavenia, premenovať. Výborne, takže mindmaps, mapy a týmy. No a keby som chcel vytvoriť novú mapu, tak jasné, veď tu vidíte, že new map, že? A čo znamená toto copilot? To inokedy. Click to generate mindmap using AI, čiže predstavte si, že Xmind na rozdiel od Mindomo, Mindomo to možno už má v novšej verzii, ale Xmind to už má. Podpora umelej inteligencie, čiže vydáte pár slov, napíšete, že o čom by mala byť tá mapa a tento copilot, to je umelá inteligencia, no nazvali to Copilot, tak vám tú mapu vygeneruje. To je niečo podobné, ako čo sme mali predtým ChatGPT, že tiež mu poviete, aké chcete informácie zohnať a ChatGPT vám tie informácie dá, len to treba z toho ChatGPT ešte dostať samozrejme do mapy nejako, ale to v ďalšom videu. Takže máme to za sebou, čiže ešte raz rýchlo zopakujem, ako dostať mapu do Xmind Cloudu. Xmind webová stránka, Xmind AI, prihlásite sa, tu si dáte, že svoj tým, a tu je upload. Vyberiete mapu, a tá mapa tam napríklad software, Xmind a tak ďalej, to je jedno, čokoľvek z tohto by som tam mohol dať. A mapa sa naladuje sem, naposledy som tam dal toto, milníky Slovenska. Hotovo, je to za nami.